superior s hmotnosťou 250 kg, ktorý má na ramenách, musí doniesť do cieľa a to je celé, takže ďakujeme veľmi pekne. Na čas samozrejme pripraví sa Mikuláš Prieložný z Bratislavy, 18-ročný pretekár, minuloročný majster Slovenska do 90 kg a po ňom nasleduje Tomáš Bažiček. Takže už tu máme druhého pretekára, Mikuláša Prieložného z Bratislavy, po ňom sa pripraví Tomáš Bažiček. Je to nosenie superiogu s hmotnosťou 250 kg na ramenách na čas, zo štartu do cieľa. Takže pozeráme na Mikuláša Prieložného, 18-ročného pretekára, vynikajúci výkon, ďakujeme, pripraví sa Tomáš